Ahoj, už jsme u ďalšieho videa z našej série Minecraft Pocket Edition. Ja som tam Peter 21 a veľa som sa na tento diel pripravoval a tešil som sa na vás. A ako vidíte, tam som tu stanicu trošku rozrobil, ale už vám to nejdem ukazovať, lebo chcem, aby ste to videli, že ako to bude hotové a pekné. A proste malý moment. Čo? Čo sa tu deje? No, nič, malé vyrušenie, nevadí, ale strašne som sa na ten diel pripravovala preto, lebo ešte vám chcem ukázať, lebo som dorobil aj tieto steny, no, ešte nie všade, ale dorobil. A tu som si všetko takto ešte hore pomenoval, a tu som si dal železo. Každopádne ešte toto stále nie je hotové, lebo nemám na to čas. Ale mám tam zatiaľ 13 želiez a ideme si to hore ešte upiecť ďalšie železo a rozhriebe sa sem. OK, a čo som to ja vlastne chcel? Dneska som to mal na pláne. Neviem, čo som to mal dneska na pláne. Každopádne dlho som ani nelovil, proste nič. Aha, doplníme si uhlie, super. Počkať, toto je čo? To je čierna kocka, ktorú som si tak potrebujem železo a ideme si vyrobiť, počkaj, čo nám to treba? Nie, dívajte sa. Ale vám to ešte ukážem, lebo to proste takto pôjdu takto kolejnice a toto všetko ešte takto vyrabem a tu budú také veľké hodiny. A hore som to zarobil, lebo to bolo strašne veľké. Áno, a my si ideme teraz ešte... Každopádne som ľudia. Ja som si z tých drev, čo sme mali hore, vyrobil styky. A povyrábal som si takéto veci, no. Takže túto jaskyňu som už celú prešiel a chcel by som tam ten vchod zarobiť, proste všetko by som chcel zarobiť a aby táto jaskyňa patrila iba mne. No, tak si vezmeme tak. OK. A teraz sa akorát pustíme do toho. Nech ma konečne už nič neotravuje. A toto som si tu tak trošku spravil. Ježiši. Tak, Ježiši Kriste. Ja to na chvíľinku strihnem, lebo si musím odskočiť, tak ja to na chvíľku strihnem. Tak som späť a teraz to ideme teda zazdieť. Ježiši, čo som tu dal ten blok? Teraz to ideme teda všetko zazdieť. Neviem, prečo tomu tak hovorím, ale to páči. A teraz počkať. Stadiaľ to si poberieme tie torče. Nepôjdeme až odzadu. Ale... Počkať. Tu by sa teoreticky ešte malo, možno keby som kopal niečo nájsť. No tak ja som sa rozhodol, že teda, nie. Alebo, ja neviem, nemám. Kašľam na to, proste dám to všetko preč. Nech s tým už máme koniec. Ježiši, nepokoj. Tak, ešte túto torčku si zoberieme. Ježiši. Tak, poď sem. Povedal som, poď sem, no. Neviem, či teraz niečo vidíte, ale Ježiši. Ja neviem vyskočiť. No, ale teraz už niečo vidíte však. Teba si zoberiem, miláčiku, mne, poď. A teba. Tak, máme presne 10 torčiek. A teraz 11. OK,
Počkej, túto jaskyňu som odstránil. Tak. Sem. Ježiši. No tak. Ľudia, ináč, asi neviem, že či som hovoril v takom diele, že tam, kde mám teraz ten krumpáče, železa a tak, no, že či teda, ja som tam chcel spraviť povýšenú laborku, to som už asi hovoril v diele, ale ja som to nespravil, lebo ja rád hrám radšej survival ako kreatív a nechcem si dávať tie elixíre debiliny z kreatívu, takže práve preto som si tam nedal tie elixíry, lebo aj keby som to spravil, tak by nám to železo, super, tak by nám to strašne dlho trvalo. A super uhlie. No tak práve preto. Tak ale aspoň nemusíme si míňať. Neviem, čo si nemusíme míňať, no nevadí. Každopádne toto video bude kratučké, lebo ja pôjdem dneska na plaváreň o 6:00 a tak, teda. A počkaj, koľko je dneska? Dneska je... Počkaj, neviem koľko, ešte si sem dám tú torčku, dneska je asi... Neviem, každopádne neviem, ale... neviem, ale dneska je sobota, je víkend. A každý sa už teší, že budú školské prázdniny, budeme môcť chodiť na výlety a tak sa pozabávať však ľudia. Zoberiem si torčku. Toto si budeme dorobať aj na budúcom diele. No aj keď sú tieto diely trošku nudné, ale čoskoro budú zabavné, lebo bude lov endermanov čoskoro a bude aj neviem čo. Napíšte mi do komentára, čo by som mohla zatiaľ spraviť už mám iba 9 a toto všetko musíme dať preč. No nič ľudia, toto nám bude aspoň okrem tohto dielu ešte 2 diely trvať. Takže ja neviem. Ale tak. Ja neviem. Je tu niečo? Iba uhlie, však sa mi uhlie, nič iné tu není však. No nič, ale uhlie sa nám zíde, neviete kedy ho... Do prčíc, nič nevidia, už idem. Neviete kedy sa zíde. Ale ja idem do našej... Počkať. Keďže potion laborka, tak ja našej laborke budem hovoriť potion výzbroj. Nie? Je to dobré, nie? Nie, preč? Krište, páne, mám lopatu, však mám lopatu. Toto bolo ľudia volačo hrozné. No nič ľudia, tak ja toto aj za kamerou spravím, lebo na kamere sa mi to strašne robiť nechce. No, teraz ma už poznáte však. Áno, nevadí, ale už by som aj ukončil, ale toto mi tu strašne lezie na nervy. Prečo? Čo som nejakomu zle urobil? No. No tak nelaguj. Čo je tam hore? Počkať, ja by som... No je za to, ja mám ešte stack. Tak by som sa hore ísť pozrieť mohol. Ale potom už to video ukončíme. Ježiši. Počkať, dáme si sem torčku.
ak máme. Máme. A tu hore nie. Ďalšia jaskyňa, nie? Ježiši. Zle. Sem. Nie. Počkať. Ďalšia jaskyňa, ľudia. Super. Či... Nie, nevadí. Tak potom toto železo si to vyťažím a... Jabarabaru. Ja to idem ukončiť a... Počkať, ja teraz natáčam 7. diel. Ten predtým diel bol takým kamarátom, ale on býva strašne ďaleko, takže neviem, či som ešte niekedy natočím. Ale že tento, teda nie, plánom taký... No, natočím 7. diel, asi v 10. neviem, 11. diele bude lov Endermanov. Tak ja sa s vami lúčim a teším sa na vás na budúce. A napíšte mi do komentára ešte, alebo mi také, neviem, no to nie, ale proste napíšte mi do komentára, či by som našu potion zbrojovňu nemohol zlepšiť. Takže teším sa na vás na budúce u 8. dielu a ahoj!